Takže ahojte, vítam vás späť na mojom YouTube channeli. Dúfam, že tá predchádzajúca téma IFM a flexibilný štýl stravovania sa vám páčila a video sa vám páčilo. A dnes ako také nadväzujúce niečo na tú tému som si pre vás pripravila tipy a triky pri IFM. Ak budete v kalorickom deficite, tak sa vám možno bude zdať, že jete málo jedla a budete hladní. Veľa ľudí pri IFIM využíva intermittent fasting, čo znamená pôst, že 16 hodín pôstujete a 8 hodín potom máte to, ja som to volala, že žracie okienko, vlastne, že vtedy jete počas tých 8 hodín. Počas tých 16 hodín vlastne len pijete kávu s troškou mlieka, alebo vodu, bylinkové čaje a tak. K tejto téme veľa vám povedať neviem, keďže ja som to síce skúsila, ale mi to nejako nesadlo, keďže nie je to žiadny zázrak, len proste sú ľudia, ktorí nemajú radi raňajky a im vlastne vyhovuje držať pôst tých 16 hodín. A ak vás táto téma zaujíma, tak hodím vám do popisu link na Fitkult o tom písal článok a taktiež si pozrite Evku Dvoráčkovú, ktorá sa takto stravuje už dlhšiu dobu a veľa o tom aj rozpráva. Ako po druhé, pripravte si jedlo dopredu, čo znamená, že keď to jedlo budete mať pripravené, tak je menej pravdepodobné, že zjete niečo, čo nemáte naplánované. Taktiež je veľmi dobré, keď si to jedlo naplánujete dopredu, napríklad v nedeľu, na pár dní dopredu, 2-3 dní dopredu. Po tretie, nepanikárte, keď napríklad jeden deň zjete 250 g sacharidov na miesto 230, napríklad, nič sa nedeje. Môžete používať systém, ako to robím napríklad aj ja, že napríklad požičiam si makrá z druhého dňa, takže na druhý deň mám toho menej, alebo si to rozdelím vlastne tak, aby ku koncu týždňa tie čísla sadli. Takže môžete tak, že uberete, napríklad je streda, zjedli ste 250 sacharidov na miesto 230 a tých 20 si podelíte delené štvrtok-piatok delené 4, takže 5 gramov si zoberiete každý deň. Dá sa aj tak, ono je tam viac možností. Nezabúdajte na to, že sacharidy nie sú zlé a jedzte ich, kedy vám to vyhovuje. Sú ľudia, ktorí potrebujú sacharidy pred tréningom, sú ľudia, ktorí dokážu trénovať bez sacharidov a sú ľudia, ktorí vlastne musia mať sacharidy s každým jedlom. Naozaj každý je iný a neplatí tu zásada, že sacharidy len do obeda. Po piate, ak nemáte celiakiu alebo intoleranciu na mlieko, na laktózu, tak určite to nevyhadzujte z jedálnička, mliečnej výrobky a taktiež gluten-free veci. Úplne je to zbytočné. Po šieste, dajte si tak 2-3 porcie zeleniny a ovocia za deň. Nezabúdajte, mikroživiny treba dodržiavať. Po siedme, budem sa opakovať, ale naozaj neexistujú zlé a dobré potraviny. Sú len menej nutrične vyvážené a viac nutrične vyvážené a naozaj nikto z nás v tom hrdle nemá nejakého strástu, ktorý vám bude hovoriť, že o, táto čokoláda je zlá, tak si to nedám. Opakujem sa, viem, ale opakovanie je matka múdrosti. Prepáčte, že pozerám do papiera, ale som si to všetko napísala pre istotu, aby som nič nezabudla. Po 8. Ak uprednostňujete biele zemiaky pred sladkými zemiakmi, tak nič sa nedeje, kľudne si dajte tie biele zemiaky. Ja som tiež jedna z tých, ktorá preferuje biele zemiaky a nič sa nedeje. V podstate biele zemiaky taktiež obsahujú vitamíny, takisto ako sladké zemiaky alebo bataty. Myslím, že bataty. Po 9. tu máme, že napríklad keď raz si dáte niečo menej nutrične vyvážené, platí tu zásada, že jedno zlé jedlo vám ten progres nepokazí a je veľmi dôležité, aby ste boli konzistentní v priebehu tých 6 zvyšných dní.
Po 10. kľudne môžete cyklovať sacharidy alebo taktiež aj tuky, keď vám to tak vyhovuje. Napríklad, že budete mať pár dní vysoké sacharidy v tréningový deň a potom v netréningový deň budete mať vysoké tuky. Je to úplne v poriadku, každý funguje inak. A taktiež, keď budete mať tých viac sacharidov v ten tréningový deň, tak to aj znamená, že vlastne budete viac vládať a môže byť, že aj spálite viac. Po 11. Jedlo si vážte v surovom stave stále a taktiež ho v surovom stave aj zapisujte. A po 12. keď idete von niekde alebo keď idete na nejakú oslavu, tak skúste si vybrať také tie jednoduché jedlá. Napríklad jedlá, ktoré nemajú omáčky, skôr uprednostnite grilované alebo varené, napríklad ako oblohu varenú, ako zemiaky a tak. A šalát bez nejakého dressingu alebo tak, bude sa vám to potom ľahšie zapisovať do MyFitnessPalu. Taktiež, keď si dáte mlieko do kávy alebo používate veľa kečupu a tak, tak určite si to zapisujte už len pre istotu. Tiež naozaj nič sa nedeje, keď napríklad budete mať 5-10 gramov, keď budete nad tým vašim budžetom na deň, absolútne sa nič nedeje, to je úplne normálne. Hlavne keď ste v diete, alebo keď ste len na udržiavačke, alebo keď ste v objeme, tak tých 10-20 gramov absolútne sa nič nedeje. Taktiež, keď pôjdete niekde von, ako po 14, to je po 14, keď pôjdete niekde von, tak si kľudne môžete dať také niečo, že kalorický deň, čo znamená, že budete dodržiavať vlastne, že si dáte bielkoviny, tak približne, koľko by ste mali. A potom tie zvyšné kalórie vyplníte buď tukmi alebo sacharidmi, závisí, ako vám to vyhovuje v ten deň. Mať kalorický deň je úplne normálne a je to veľmi dobre používať, keď napríklad idete von s niekým alebo keď idete vonka. Po 15. keď napríklad nedietujete, tak skúste si obmedziť to, vlastne keď dietujete, keď ste v diete a máte ten napríklad nejaký cieľ, tak si skúste obmedziť to jedenie vonka tak na raz, dvakrát maximum do týždeň, alebo skôr, keď už je to už tak, keď už ide do tuhého, tak radšej si tie jedlá pripravujte a naozaj obmedzte jedenie vonka. Taktiež, ak pôjdete von, tak je veľmi dôležité, aby ste si dopredu jedlo naplánovali. Vlastne, ja keď napríklad idem von, tak povečne si dávam tak, že si tak približne poviem, čo si dám a raňajky si naplánujem také úplne jednoduché. No a potom podľa toho sa zariadím. Takže myslím si, že toto by boli také menšie tipy a triky ohľadom IIFYM a čo a ako. A nezabúdajte, že IIF, akože intermittent fasting a taktiež cyklovanie sacharidov, nie je to žiadna zázračná vec, je to len naozaj pomôcka, ktorá vám môže pomôcť a môže vám uľahčiť to dietovanie vlastne. Takže zatiaľ vám prajem krásny deň a ahojte.